Na displeji sa nachádzajú informácie o vzdialenosti, to je tzv. Distance 1, Distance 2 a Total Distance. Distance 1 a Distance 2 sa dajú mazať priebežne počas hry. Total Distance sa nedá zmazať, je to v podstate údaj, ktorý je v kilometroch a ukazuje nám, koľko ste s daným vozíkom prešli. Vzdialenosti sa dajú meniť jednoducho tlačením z tlačidla scroll, to znamená Distance 1, Distance 2 a Distance 3. Ako vidíte, posledný údaj nie je v metroch, ale v kilometroch. Pokiaľ chceme tieto údaje vymazať, môžeme ich vymazať jednoducho, a to tak, že stlačíme krátkym stlačením tlačítko Set. To isté môžem urobiť z Distance 2. Ako vidíte, Total Distance sa nedá vymazať. Je to v podstate údaj, ktorý slúži pre nás, ako aj predajcov, aj pre vás, o počte kilometrov, ktorí ste s daným vozíkom prešli.